spomíname na časy to nedávno minulé z Mary Havranovie. Ahoj, Mary. Čau. Dobré ráno všetkým. Takto. Nevieme si niekedy spomenúť na veci, ktoré boli to nedávno, ale... Ale sme sa rozprávali o tom, kedy to bola naposledy, hej? Povedali sme si, že bolo to dávno a práve preto sme veľmi rádi, že si opäť prišla k nám. A ja som veľmi rada, vždy som rada chodím. My sa tešíme a tešíme sa aj z veľkého úspechu seriálu Oteckovia, v ktorom ty hráš takú veľmi, veľmi dôležitú postavu, ktorá sa mimoriadne vyvíja. K tomu sa dostaneme, ale... Keďže je to seriál, tak bývajú podarené scény, aj tie menej podarené, takzvané take-outy alebo outtakey, lepšie povedané. Tak ideme sa pozrieť na nejaké? Ideme sa rovno na ne pozrieť. Akože my tu také máme, či čo? Áno, presne tak. Fakt? Ježiš, si prišla do telera, nech sa páči. A teraz si všetci ocecko... Cecko je? To myslíš vážne? Môj príspevok k dnešnému kocikovskému radu. To myslíš vážne? To je najlepšia reakcia na to, keď ťa niekto požiada o ruku, fakt. Alebo ešte horšia je, nie! Vieš, no. Tak ale to tam, vieš, akože toto sú len také, to boli také veľmi jednoduché pokazené scény. Boli o mnoho horšie. Tak nám akože o nich povedz, prosím ťa. Akože ja si nespomeniem úplne všetky, lebo ja mám krátkodobú pamäť. Ale akože raz sa mi stalo to, že som sa tak smiala, ale že ja som nebola schopná začať. To sme s Datkou, takou vlastne Datka, ktorá sa nám stará o detičky, o detských hercov. Tak vlastne my sme sa pred Ostrou tak strašne začali smiať, že my sme vôbec nevedeli prestať. Ja som sa schúdila, všetky deti sa ma pýtali, že čo sa deje, strašne ich to zaujímalo, lebo oni sa chceli smiať tiež a nevedeli prečo a ja som im to nevedela vysvetliť. Čiže tam máte aj takéto vtipné situácie. Hej, mňa je veľmi, veľmi jednoduché rozosmiať. A čo sa v takých situáciách deje? Počúvaj, režiséri sú tak akože jačia potom na vás? Že už sa ukľudníme, profesionalizme a tak ďalej, alebo... Vieš čo, keď je sklos, tak aj hej. Keď je sklos, tak sú takí nervóznejší, ale inak pokiaľ všetci vieme, že čo je nám smiešné, tak sa zasmieje aj štáb. No, Mária, v tom štábe ťa určite majú veľmi radi, pretože že ty si také zlatíčko, nielen v štábe, ale aj ľudia, ktorí ťa možno ani nepoznajú a práve majú veľmi také pozitívne reakcie na teba. Takže to je také veľmi pozitívne a ty si hrala aj v Kukučke. Mm-hmm. A ja som si všimla, že vlastne ty hrávaš také pozitívne postavy. Áno, také väčšie. Nemala si túžbu si zahrať napríklad aj také negatívne? Mala, aj mám stále. Stále? A nikto ti mu nechce dať, hej? Hovorí nikto, si, nie, tak všetci ty... si možno myslia, že keď som taká akože milá, možno do tváre, taká naivná a hrávam iba také postavy, tak možno nie som schopná také niečo zahrať. Dobre, ale tuto sa tiež pohádaš napríklad... Ale ešte koľko? To ešte len príde tá chvíľa, kedy ľudia spoznajú, ako ja viem, zvýšiť hlas. Čiže to máš rada, keď je to tak napísané. Ja si to veľmi užívam, napríklad, dobre, keď máme také scény. Keď máš také scény. No a my sme si užívali, hlavne chlapci si užívali včera, Oteckovia, ako končili vo veľkom štýle, neviem, ak ste videli. Tak ste videli Mary v podprsenke a... No, asi sa tešili. Vy ste to už posunuli, ten váš neoficiálny vzťah na novú úroveň. Áno. Včera to tak končilo, neviem, asi nemáme zábery z toho, bohužiaľ, ale... Ja nemám televízor, takže ja neviem, čo môžem. Ale vieš, čo si krútila, hej? Ale teda viem, čo som krútila, teda podľa všetkého už aj usudzujem, že teda... No to sú tie, áno, to sú tie, pozri sa, to sú tie ľahko erotické, ale toto je ešte menej... Dobré ráno, Slovensko! Áno, tam toho bolo viacej a ja som zvedavý, ako to dnes bude pokračovať, lebo akože ono to tam prerušili akurát. To si ale všetci pozrú potom, nie? Veď práve, týmto vás pozývame, ak si chcete pozrieť, ako vyzerajú erotické scény. Ako sa to krúti, toto? Je s tým problém? Povedz pravdu. Vieš, lebo objektívne, však tu na je, ja neviem, 20 ľudí v réžii a tak vo všeobecnosti pozerajú sa na teba, tam asi to isté. Tak tým, že sú to akože také intimné chvíle, nie je to najpríjemnejšie, že sa ti tam pozerá 30 ďalších očí. Ale neviem, tým, že to nebolo pre mňa prvýkrát, tak vedela som sa už od, akože myslím pri točení. To by bolo zaujímavé, keby to bolo prvýkrát vôbec. Pre Mareka to bolo úplne prvýkrát, vieš, on to zase úplne inak prežíval. Pre mňa to už bolo také, že už som povedal, ja neboj Marek, to zvládne. že ja som ho tak ako, neboj Marek, ja to zvládneme, to bude v pohode. Ale čiže ja už som bola akože trošku s takým nadhľadom, že som vedela teda, že už pár takých scén mám za sebou.
Ale nikdy to nie je pre mňa ľahké, lebo tým, že ja som taká hanblivá, tak ja sa musím veľmi tak vnútorne prekonávať a naozaj musím si spraviť taký okruh samoty a vnímať iba to, že sme tam teda len my dvaja a už to, že sa hanbím pred ním, tak vlastne, tak musím s tým vedieť trošku pracovať, že vedieť sa odosobniť od toho všetkého. A točí sa takéto scény rýchlejšie? Boli vám? Snažíme sa tým, že aj režisér teda vedia, že to nie je také príjemné pre nás, tak ak sa dá, tak ísť tých klapiek čo najmenej, že pokiaľ sa dá ísť na jednu, na dve, ale moc to teda nepreháňať. Takže nestalo sa, že Marek naschvál kazil, hej, len aby ste sa mohli cicmať viacej? Akože mal také, že chcel ísť ešte rocom. nie, akože my sme radi, pokiaľ sa to spraví, že naozaj na prvú, na druhú. Aby to išlo. To je aj ten najprirodzenejšie. To je sranda, že neviem, že, či to vidieť cez televízne obrazovky, ale fakt vyzeráš ako 16-ročné dievčatko. Keď sa mi je smiešne, keď rozprávaš o katolíckej sexe, tak na teba kúkam ako mama, že ty jedna. Však dnešné baby, halo, toto je ten najväčší problém. Ale... Že ja som mala aj taká, že ani neviem, či sa cítim na taký vek, koľko aj mám, že ja sa stále cítim ako také dieťa, čiže asi to, ako sa cítim, tak to asi aj vyžarujem. Áno, a preto ťa asi majú ľudia radi a my teda absolútne spadáme do tej kategórie. Ale ty si na jednej strane si hanblivá, na druhej strane ale v tých správnych situáciách hanblivá nie si, čo je fajn. Na ďalšej strane si dosť tak rodine založená, tvoja vlastná rodina tie je veľmi, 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 veľmi dôležitá pre teba samotnú. Povedz nám niečo o tom. Koľko vás je takto, keď sa vieš, lebo vy keď sa stretnete, tak je to asi také veľké mecheche, že? Či? Je akože paradoxne, že keď nie sme nejaká rozvetvená rodina, lebo vlastne nemám ani ujov, ani tety, ani bratrancov, ani sesternice vôbec, takže... Ale je vás dosť aj. Takže akože z tohto smeru nemáme rozrastenú rodinu, ale zasa sme 4 sestry, každá už má jedného syna. Takže už len nejaký mám. OK, teraz práve, že každá už má jedného syna. Hej, no tak my keď sa stretneme, tak je to hlavne, cítim sa tiež ako takej druhej škôlke, lebo tým, že my sme všetky, akože jednak, že sme také malé, ale že sme proste všetky také hravé a ešte aj tie deti, keď sa zapoja, tak to je taký jeden blázniec doma, ale ja sa vždy strašne teším, aj keď som teda doma veľmi maličko, ale si dávala na sociálne siete napríklad také Vianoce a naozaj to bolo kúzelné. To bolo vidieť, že si taká súdržná rodina a že to má veľmi rada. Vianoce, vinobranie tiež je niečo obľúbené, tým tak v kroji vtedy sa normálne vieš nahodiť, ty tak zapadneš do kolektívu dedinského. Áno, a strašne sa teším, že tie deti to tak dedia, že oni to vidia, že teda sa obliekame do toho kroja a tie tradície, že vlastne vždy na to vinobranie je ten sprievod a že majú ten chtič, že aj keď sú maličké, tak majú ten chtič, že sa chcú obliecť do toho kroja. Tiež moja mamina im všetkým trom ušila kroj, takže oni už každý rok všetci traja sú ponavliekaní v kroji a takí sú rozkošní, strašne. No, nelúbte ju. No, toto je presne to. My sme tak s Romanom rozmýšľali, že ti dáme že tvoje naj, ale určite máš veľmi veľa svojich kamarátov a my sme si všimli, že máš aj také najkamošky a my vieme, že sa kamaráti s našou kolegyňou, áno. Jankou. Áno, a táto teraz nie je, lebo je v Katare, tak aspoň ju takto tak aspoň ju takto pozdravujem do Kataru. Čiže v podstate práca? Akože kde ste sa vy začali, stretli? Ako ste sa začali kamaráti? Ešte, my sme sa prvýkrát stretli na prehliadke jednej takej modnej značky. A tam sme sa zrovna, ja som sa tam ocitla, čo nie som ani modelka, hej, lebo tak je to jej práca druhá, alebo koľká vlastne, ona sa toho venuje viacej. A čiže tam sme sa vlastne prvýkrát stretli a tiež už keď sme sa tam videli, tak sme prišli za sebou, sme sa zoznámiť a vlastne o čom by sme si povedali, že vlastne my sme sa už strašne dávno chceli zoznámiť, že my sme sa vnímali na Instagrame, na internete. A my sme si občas niečo dokonca aj komentovali, lebo už sme si také náznaky mali k sebe, ale vlastne nikdy sme sa nestretli. Až teraz, keď sme sa tam tak náhodne stretli vtedy, tak sme si to rovno tak povedali, že ja som ťa inak už vnímala aj predtým, aj ja teba, a srdečne som ťa chcela spoznať, aj ja teba, a vlastne odtedy sme takto. Takže ste najlepšie kamarátky. Čiže môže povedať, že ty máš rada všetkých ľudí, to je vidieť, že ty si taká veľmi srdečná, ale Janka je teda tvoja teraz blízka kamarátka.
Také naj. To je úplne super. To je naozaj úplne perfektné. Inak sranda, že ten Instagram spája nielen partnerov životných, ale aj kamarátov, čo je perfektná záležitosť. Ty, okrem ale toho, že sa rozdávaš svojmu okoliu, kamarátom, kamarátkam, ako človek, tak popri tom si aj vynikajúca herečka, samozrejme, ale multitalentovaná, lebo ty okrem toho, že hrávaš, tak ty ešte spievaš, dokonca ešte aj tancuješ, to je vlastne prvá vec, čo si tu urobila, tu si proste prišla, tancovala s cupcakeami, to málo ktorí naši hostia robievajú, ale okej, tešíme sa z toho. A aktuálne sa blíži do kín tvoj nový film, a váš nový film, tak nie je to iba solo tvoja postava, tanečný. Áno. Budeš tam backstage tancovať intenzívne? Myhnem sa alebo tam. Alebo na čo samozrejme? Myhnem sa tam občas, no. Tak tanec mám strašne rada od malička. Strašne, akože ja som tancovala, kde sa dalo stále, takže... Akože nikdy som nebola v žiadnej skupine napríklad v tanečnej, lebo tým, že ja som od malička mala v podstate stále nejaké aktivity, že vlastne od 3 rokov som spievala, tomu som sa venovala, potom v 6 ma naši dali na husle a to boli vlastne dennodenné tréningy, skúšky na hodiny, takže tej som nemala rada, ale takže ja som vždy mala cvičiť, ja som chodila 3-krát do týždňa na husle a z toho akože okrem toho každý deň som mala cvičiť, ale ja som cvičila hodinu pred hodinou husly. A stačilo, hej? Tak akože moja mamina sa na to hnevala, ale pre mňa to stačilo. Čiže spievaš, tancuješ a v tom backstage to sú ľudovky alebo... Nie, to je hip-hopový. A s kým tam tancuješ? Freestyle-ovi. Vlastne také gro sme sú pasteláci. A ja tam teda hrám frajera... frajerku. Dobre. Mne hrá frajera to Tony Porucha, čo je vlastne z The Pastels takisto, takže... Sme tam taká skupinka. Máme sa na čo tešiť. V marci. Teda v marci. Áno? Od 15. sa môžu všetci tešiť. A my sa tešíme, že si medzi nás prišla. Ďakujeme veľmi pekne. Ja nech sa ti darí a nech sa teda tvoja postava v Oteckoch dobre vyvíja. No, tak to by som si prosila. Áno, však dnes sa to vyvinie. Že tam, kde to včera skončilo, dnes bude snáď pokračovať.